Vážení priatelia, stojím tu symbolicky pod Slavinom, ktorý skrýva tisíce životov. Zomierali pod červenou zástavou z pecipou hviezdou. A tu chcú teroristi histórie Slavinu vziať. Tak ako teroristi pravdy chcú zakázať opozícii hovoriť pravdu o Slovensku. Slovenskej televízii vyhodili celé vedenie spravodajstva tejto vraj verejnoprávnej televízie, lebo včera... Počas štátneho sviatku 17. novembra naživo odvysielala môj príhovor na sneme najsilnejšej opozičnej parlamentnej strany Smer Slovenská sociálna demokracia. Môj prejav bol vraj znepokojujúci. Vážení priatelia, snívam, alebo naozaj v kalendári vidím rok 2022 a nie normalizačný rok, napríklad 1977 neexistuje väčšie oplutie štátneho sviatku slobody a demokracie, ako vyhodiť novinárov za to, že nechali odvysielať prejav opozičného politika. Veľmi by ma zaujímalo, či to bola Čaputová alebo Matovič, kto volal včera s krikom šéfovi RTV z Machajovi a prinútil ho odkrágľovať celé vedenie spravodajstva. Presne pre toto som včera nahlas kričal aj ja, že mi je smutno, keď nemôžeme 17. november, štátny sviatok slobody a demokracie oslavovať, ale že musíme počas neho varovať, ratovať a protestovať, kde túto krajinu Sorošovej deti ako Čaputová za plné asistencie vlády za tri roky dostali. Jan Čarnogórsky mal pred dvoma dňami úplnú pravdu. Demokracia na Slovensku funguje len vtedy, keď súhlasíte s duchovnými bezdomovcami, ako vie naša prezidentka členovia vlády a novinári typu Bárdyho, Vagoviča, Kerna alebo Tódovej a mnoho ďalších. Keď nesúhlasíte, beda s vami, ako sa spieva v svoje pesničke. Už vám nepomôže ani zlomená halúska. A dnes nám vládni politici a prezidentka, pretože nikto iný na kráglovanie vo verejnej televízii nemá mentálnu kapacitu, ukázali, ako si vážia slobodu. Osobitne slobodu prejavu a ešte viac slobodu prejavu opozičného lídra. Čo sa nakoniec čudujem, veď za dve tlačové konferencie, na ktorých som spolu s Robertom Kariňákom hovoril pravdu o daňových zločinoch Matoviča a Kisku, nás chcú zatvoriť na 12 rokov, aby nám na zatvorili ústa. Viete, z väzenskej cely sa totiž ťažko politicky oponuje. A že môj prejav na steme bol znepokojujúci? Veď to preboha patrí k demokracii. To je základom demokracie. Aký mal byť? To som mal chváliť blázno vo vláde a americkú službu v prezidentskom paláci? Dnešný útok na vedenie spravodajstva RTVS kvôli môjmu prejavu na sneme smeru Slovenská sociálna demokracia je hanebný. Je hrubým pošiapaním práva na slobodu názoru a prejavu. Zodpovedá primitívnemu slniečkarskému videniu sveta. Kto nie je s nami, je proti nám. Táto nehanebnosť, tento nedemokratický vulgarizmus podobný eštebáckým a fašistickým metódám vôjde čiernym písmom do kroniky moderných slovenských dejín.